podstate camp nám vrcholí dnešným dňom, čo je v podstate festival paráda. A je to tiež veľkým prínosom aj pre camp, už len z toho dôvodu, že my nestihneme v tom týždni im ukázať úplne všetky športy, pretože je toho naozaj veľa. A tento deň majú naozaj možnosť aj tie deti z projektu Hľadáme talenty vlastne prejsť všetky ďalšie športy, ktoré sme v priebehu týždňa nestihli. A je to naozaj veľmi dobrá vec s tým, že sú tu aj športovci, reprezentační tréneri, ktorí sa zaujímajú vlastne o tento festival paráda, tak nám to prináša naozaj veľa skúseností, veľa dobrých vecí, veľa spolupráce, pretože tu vznikajú aj nové nápady do budúcich ročníkov, akým spôsobom by sme nielen parádu, ale aj projekt Župných paralympiád a projekt Hľadáme talenty vedeli vylepšiť. Viac o podujatí na festivalparada.sk. Podujatie podporili generálny partner SPP a ďalší partneri. Tešíme sa na vás.